Vítajte teda ešte raz medzi nami dnešný deň, deň Mikuláša, úplne úžasný cestou. Ráno sem som z rádia počula úplne krásnu prúpovidku o tom, ako Mikuláš chudák nestíha, pretože pokiaľ za 12 hodín má obslúžiť 7 miliard ľudí, to znamená nejakých 1,7 miliard domácností, to musím bolo vypočítané, tak za jednu sekundu musí obísť 400 tisíc domácností. Takže ja to tiež tak trošku urýchli, pretože už mi nestíha hlas a odovzdala by som teda priamo k tomu slovom môjmu kolegovi Martinovi Horeličanovi, ktorý vám predstaví nový model Dacia Sandero a Dacia Sandero Stepway. Odovzdávam slovo. Takže ešte raz ďakujem za slovo, Janke. A ešte raz za všetky vítam na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je venovaná Dacia Sandero a Dacia Sandero Stepway. Ešte skôr, ako si tento model odhalíme, dovolte, aby som vám pár slovami približil úspešný príbeh podko tejto značky. Takže za 8 rokov novej existencie značky Dacia pod vedením Renaultu sa od roku 2004 do roku 2011 15-krát znásobili predaje našich modelov. A v polovici tohto roka sme prekonali hranicu 2 miliónov vyrobených vozidiel od roku 2004. Očakávame aj budúci rok, že bude to rok nárastu, pretože v priebehu roka obnovíme takmer celý náš modelový rad. Dnes si predstavíme nové Sandero, začiatkom budúceho roka predstavíme nový Logan Sedan, ktoré vidíme samozrejme ešte staré modely, takže vidíme, ktoré sa obnovia. Zhruba v polovici budúceho roka príde nový Logan MCV. Logan Van bude nahradený novou Daciou Docker, osobnou a užitkovou verziou. A vlastne najstaršími vozidlami, alebo teda staršími vozidlami bude Dacia Logi, ktoré bude mať budúci rok existencie, čiže naozaj veľmi nové, mladé auto. A najstarším vozidlom bude Dacia Duster, ale aj tam bude ešte koncom budúceho roka obnovená novou fázou. Takže modelový rad Dacia bude najmladším modelovým radom, preto vieme, že to bude opäť zvyšovať naše predaje. Že ide o dynamickú značku, dokazuje Dacia aj tým, že okrem krajín, ktorých existuje doteraz, Európa a Stredomorská nížina, od začiatku budúceho roka uvedie svoje modely Duster a nové Sandero aj vo Veľkej Británii a Írsku. Keď sa pozrieme, odkiaľ prichádzajú naši zákazníci, tak až 97% zákazníkov prichádza od ostatných značiek. Z toho len 10% prichádza do značky Renault a 3% sú zákazníci, ktorí už mali Daciu a obnovujú si. 42% zákazníkov, čo kupujú Dacie, mali predtým nové vozidlo, 39% zákazníkov malo predtým jazdené vozidlo a 12% ľudí, ktorí si kupujú Daciu, to kupujú ako druhé auto do rodiny. To je zaujímavosťou, že s príchodom Dacia Duster sa zvýšil podiel zákazníkov, ktorí predtým vlastnili nové vozidlo. Až 90% našich klienteli je súkromná klientela, 7% sú mali živnostníci a malé firmy. Ak sa pozrieme na predajný mix jednotlivých modelov, vidíme, že hlavný mix tvorí Dacia Duster, 37% predaja, to hovoríme stále o celosvetových predajoch, a až 26% je Sandero, čiže viac ako 1/4 našich predajov predstavuje Sandero. Z tohto dôvodu je pre nás veľmi dôležité uvedenie nového Sandera. Toľko úspechom v Európe a vo svete. Teraz si pozrieme, aké sú výsledky na Slovensku. Tak od roku 2004 do roku 2012 sa nám podarilo predať viac ako 3000 Loganov Sedan, takmer 3000 Loganov MCV. Predali sme aj nejaké pick-upy a vany, ale tu nám veríme, že potenciál je podstatne vyšší a hlavne s príchodom nového Dockeru, kde bude väčší objem užitkového priestoru a odtážneho priestoru, ten podiel sa určite zlepší. Ďalej tu máme Dacia Sandero, ktorých sme predali takmer 3400 a Dacia Duster, ktorá za 2,5 roka svojej existencie už predala 2260 vozidiel a v nedávno uvedenej Logi zatiaľ 94 prihlásených vozidiel. Takže celkovo od roku 2004 do roku 2012 sme predali takmer 12 000 vozidiel na Slovensku. Takže toľko k histórii a k úspechom tejto značky. Teraz poprosím naše hostesky, aby odhalili našu novú Daciu. Takže budete mať samozrejme ešte po prezentácii možnosť opreť si auto zvonka aj vnútra.
Dacia Sandero je charakteristická, bude sa charakterizovať dvoma hlavnými slovami. Prvé slovo je viac a druhé slovo je lepšie. V čom viac? Ponúka oproti súčasnému Sanderu viac výbavy a samozrejme zostávať naďalej verná svojej filozofii, ponúkať to, čo zákazníci naozaj reálne potrebujú a využijú, aby sa zbytočne vozidlo nepredražovalo. A to je práve jeden z tých dôvodov jej úspechov v predajoch. Ponúka už známy multimediálny systém MediaNow, ktorý poznáme z modelu Logi, ktorý na svojej 18 cm dotykovej obrazovke spája viacero funkcií, ako je rádio, prehrávanie hudby z externých zdrojov, cez USB port alebo cez audio streaming, cez Bluetooth, samozrejme možnosť telefonovania cez Bluetooth a takisto samozrejme navigácia. Novinkou modelu Dacia je uvedenie tempomatu, vzhľadom na to, že zákazníci tento prvok požadovali, tak sme sa samozrejme prispôsobili a je možné si to doplatiť za 240 eur tempomat. Takisto viac ponúka Dacia Sandero v oblasti modularity. Už od prvej úrovne výbavy máme vzadu delené zadné sedadlá na 1/3 a 2/3 a ich sklopením sa už aj tak veľký batožňový priestor s objemom 320 litrov zväčší až na takmer 1200 litrov. Tým pádom si zákazník môže usporiadať vozidlo podľa toho, aké má aktuálne potreby. Pribudli aj nové odkladacie priestory, ktorých je teraz vo vozidle už takmer 17 litrov, čo je o 20% viac, ako bolo na aktuálnom Sandere. Pribudol odkladací priestor v hornej časti na palubnej doske a v dverách na zadných sedadlách. Takisto sme zapracovali na riadenie vozidla. Už od prvej úrovne výbavy má vozidlo v sériovej výbave hydraulický posilňovač riadenia s variabilným účinkom, aby bola jazda komfortnejšia. Nezabúdame ani na bezpečnosť. Čo sa týka pasívnej bezpečnosti, tak skvelé podporenie programovanie deformovateľnými zónami. Zapracovalo sa aj na ochrane chodcov a pribudli od prvej úrovne výbavy 3 airbagy naviac, čiže teraz má už v základnej výbave 4 airbagy a obmedzovač ťahu na predných bezpečnostných pásoch. Zadná posádka detí sú chránené vďaka systému na ukúpenie detskej sedačky Isofix na kočných zadných sedadlách. Čo sa týka aktívnej bezpečnosti, takisto už od prvej úrovne výbavy ponúkame všetky bezpečnostné systémy, ako je ESC, čiže elektronický stabilizačný systém, ktorý je spojený s protikrešmetovým systémom ASR a takisto posilňovač brzdenia a ABS. Druhé slovičko, ktoré som spomínal, je lepšie, v čom sa Dacia Sandero zlepšila proti svojom predchodcovi. Vonkajší dizajn, ktorý je samozrejme novší, modernejší Dacia Sandero Stepway oproti bežnej Dacii má naviac dvojfarebné predné a zadné narazníky, väčšie blatníky a bočné prahy v čiernej farbe, 16-palcové disky, kolies, flexwheel a strešné lišty. Celkovo vozidlo pôsobí dynamicky a modernejšie, a čo je typické pre značku Dacia, je jeho vzhľad, ktorý pôsobí domom robustnosti. Čo sa týka rozmerov, Dacia Sandero narastla do dĺžky o 38 mm, teraz má niečo viac ako 4 m, do šírky narastla o 7 mm a znížila sa o 16 mm, čiže celkovo pôsobí dynamickejšie. Dacia Sandero Stepway oproti novej Dacia Sandero má rovnakú šírku, ale je o 23 mm dlhšia a o 100 mm vyššia, v prípade, že sú tam tie strešné lišty, ak tam nie sú, tak o 40 mm vyššia. Informácia, ktorá vás určite bude zaujímať, je svetlá výška, tá je 207 mm, čo je o 4,4 cm viac ako Dacia Sandero. Takže ten rozdiel medzi Dacia Sandero a Sandero Stepway je na novej Dacia Sandero Stepway ešte o 2,4 cm väčší ako doteraz. Zapracovalo sa aj na dizajne interiéru, je to úplne nová palubná doska, sú tu použité kvalitnejšie materiály, chromované prvky a zapracovalo sa aj na ergonomii. Celkovo dojem aj vonkajší, aj vnútorný
je, že ide o kvalitnejšie prevedenie, moderné predné svetlomety, zapracovanie kľúčiek do dverí alebo skrytý výfuk pod zadným nárazníkom. Akustický komfort bola jedna z tém, na ktorej sa špeciálne venovalo. Cieľom bolo znižiť hluk už od jeho zdroja, čiže z oblasti motora. Tam sa zlepšila akustika motorov, že sú menej hlučné, čo sa týka 0,9 dB aj dieselových motorov. A takisto pribudli izolačné materiály medzi časťou motora a kabínou a došlo aj k zníženiu aerodynamického hluku vďaka druhej vrstve izolačných materiálov pozdĺž celej kabíny. Takže zlepšila sa aj aerodynamika, ktorá mala pozitívny vplyv nielen na zníženie toho aerodynamického hluku, ale aj na zníženie spotreby. Spotreba paliva klesla vďaka zlepšeniu aerodynamiky zhruba o 0,2 litra paliva na 100 km. A znižil sa vďaka tomu aj emisie CO2 asi o 1 gram na 100 km. Čo budeme skrývať pod kapotou? Budeme mať 3 benzínové motorizácie. Z toho jedna je možné kombinovať aj, alebo zatankovať aj LPG. Tie motorizácie benzínové sú 1, 2, 16 ventil s výkonom 75 konských síl. LPGčko je tiež s objemom 1,2 litra, 16 ventil s výkonom 72 konských síl a potom nový motor 0,9 TCE. A dieselové motorizácie sú obidve s objemom 1,5 litra s výkonom 75 konských síl a 90 konských síl. Ak si pozrieme predstavíme bližšie motor TCE 90, je to vlastne nový motor, ktorý sme uviedli nedávno aj na Clio. Veľmi moderný turbovenzín, ktorý má krútiaci moment až 135 Nm a tento krútiaci moment je disponibilný už od nízkych otáčok. 90% z neho sa dá, alebo teda môže využiť vodič už pri zhruba 1650 otáčkach za minútu. Priemerná spotreba je len 5 litrov na 100 km a emisie CO2 116 gramov CO2 na kilometre. Tento motor je charakteristicky nízkou spotrebou, tá klesla oproti predchodcovi 1.6 MPI 85 koní o 1,5 litra. Vozidlo má s týmto motorom dynamický prejav, zlepšil sa akustický komfort a sú tu aj nízke náklady na údržbu. Na jednej strane vďaka nižšej spotrebe a na druhej strane aj vďaka bezúdržbovej reťazy. Takisto došlo k vynoveniu dieselových motorizácií. Sú to dieselové motory novej generácie, ktoré majú nové strekovače Bosch a majú vyšší krútiaci moment do 20 Nm proti svojim predchodcom a klesli vyššie emisie CO2, ktoré sú na 99 gramov, takže je to prekročená hranica 100 gramov CO2 na kilometer a priemerná vynikajúca priemerná spotreba len 3,8 litra nafty na 100 km. Veľkou novinkou značky Dacia je aj tlačidlo Eco, vďaka ktorému dochádza k optimalizácii krútiaceho momentu a výkonu motora, k modifikácii mapovania plynového pedálu a k optimalizácii výkonu klimatizácie a kúrenia. A práve vďaka aktivácii tohto tlačidla je možné znižiť spotrebu a emisie CO2 až o 10%. Takže toľko k tomu, čo ponúka Dacia Sandero naviac a čo ponúka lepšie. Pozitívna informácia pre našich klientov bude určite to, že toto všetko ponúka za rovnakú cenu alebo za mierne zvýšenú. A to vďaka čomu? Ako sme to dosiahli? Je to vďaka vzdielanej platforme, platforma B0, ktorá je používaná na všetkých troch karosériách Dacia Logan, Sandero a Sandero Stepway. A vďaka spoločným komponentom, dá sa povedať, že predná časť všetkých troch vozidiel je viac menej identická, tak čo sa týka exteriéru a interiéru. A celkovo, keď porovnáme Dacia Logan a Sandero, tak až 80% komponentov sú identické. Čiže vďaka tomu sa darí šetriť náklady a mať veľmi konkurencieschopné ceny. Aký budeme ponúkať modelový rad na Slovensku? Ako by vás zvykom, 3 úrovne výbavy. Základná výbava Access, v ktorej pribudol teraz posuňovač vedenia, delené sedadla 1/3 na 2/3, 4 airbagy, ESP a bude mať ocelové 15-palcové kolesa. Druhá úroveň výbavy Ambiance je vlastne založená na Accesse a naviac má elektrické okná vpredu, centrálne zamykanie s diaľkovým ovládaním a nárazníkovú farbu karosérie.
a najpredávanejšia verzia doteraz bola a určite bude aj naďalej pri tomto bežnom Sandere verzia Arctica, kde je naviac klimatizácia, rádio CD MP3 s USB vstupom a s Bluetooth, hlavné svetlá, výšková staviteľný volant na sedadlo vodiča a elektrické predné okná a zrkadla. Keď sa pozrieme na verziu Sandero Stepway, tak tu na je novinkou, že máme dve úrovne Stepwaya. Prvá je tak, ako bolo doteraz zvykom, založená na verzii Ambience a druhá je založená na verzii Arctica. Tieto verzie Stepway majú naviac okrem tých vokálnych prvkov, ktoré som vám hovoril na začiatku, metalickú farbu v sérii, nové svetlomety, zvýšený podvozok a 16-palcové kolesa Flex Grill. Na verzii Arctica je tu naviac ešte tempomat a obmedzovač rýchlosti a koženým volant. Tu vidíme prehľad, ako budú kombinované jednotlivé motory na jednotlivých verziách. Takže na prvej úrovni výbavy Access bude prvý motor 1.2 16,75 koní. Na Ambience pribudne aj LPG-čko. Na verzii Stepway Ambience bude motor 0,9 TC 90 koní. Arctica bude mať všetky motorizácie k dispozícii a Stepway Arctica bude mať 0,9 TC 90 koní a silnejší turbodiesel 1,5 TC 90 koní. Teda vidíme ponuku nemetalických a metalických farieb na modely Sandero. Novinkou je modrá farba Verzan. A tu vidíme ponuku farieb na verzii Stepway. Všetky 4 sú metalické a novinka je táto pekná modrá azuli, ktorú vidíme aj vonku. Dacia je všeobecne známa svojou spoľahlivosťou a kvalitou. Tieto vozidlá sú určené na všetky druhy ciest a aj tieto vozidlá, ktoré dnes predstavujeme, boli testované 24 vozidiel, najazdili spolu 1 000 000 kilometrov v sprísnených podmienkách, čo predstavuje zhruba 2,5 milióna kilometrov pri bežnom jazdení našimi klientami. Takže kladie sa aj naďalej dôraz na kvalitu a spoľahlivosť. A tá je oceňovaná tak našimi zákazníkmi, ako aj verejnosťou a automobilovou tlačou. Čo sa týka ankiet našich zákazníkov, tak minulý rok vo februári bola uskutočnená anketa v 5 krajinách Európy. Bolo tam Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, Belgicko a Taliansko, kde sa zúčastnilo 30 000 vodičov s rôznymi automobilmi samozrejme. A z tejto ankety vyšla Dacia, značka Dacia ako najspoľahlivejšie auto zo všetkých. Čo sa týka odbornej verejnosti, tak je to viacero anket, kde sú vyzdvihované kvalita a spoľahlivosť našim modelom a jedna zo štatistík je napríklad štatistika spoločnosti ADAC, kde od roku 2009 do roku 2011 sa Dacia Sandero umiestnila na 4. mieste, čiže jedno z najspoľahlivejších vozidiel celkovo. Tak ako aj na ostatných modeloch, aj na novej Dacia Sandero budeme mať záruku 3 roky alebo 100 000 kilometrov. Nezabúdame ani na servis a údržbu, aby zákazníci nielen vlastno kúpili auto, ale aby ho vedeli aj potom bez problémov prevádzkovať. Tu je politika údržby v súlade so značkou Dacia, založená na 4 bodoch. Je to spoľahlivosť, čiže nielen spoľahlivosť vozidla, ale aj spoľahlivosť našej obchodnej a servisnej siete. Jednoduchosť, tak ako je vozidlo svojím spôsobom jednoduché, tak aj jednoduchosť v servisovaní. Je tu interval údržby 1 rok alebo 20 000 km na všetkých motorizáciách. A transparentnosť, kde zákazník dopredu pozná cenu všetkých prehliadok vopred. No a štvrtý bod, ktorý som spomínal, že sú 4, je cenová dostupnosť. Tu je našou stratégiou byť lacnejší ako na modeloch značky Renault, takže je tu nižšia hodinová sadzba o 20%. A náklady na údržbu sú rovnomerne rozložené v jednotlivých rokoch, tu vidíme v tejto tabulke dole, že konkrétne pri motori 0,9 TC 90 koní. Prvý rok zákazník zaplatí 94 euro, druhý rok 94 euro, tretí rok takisto 94, štvrtý rok 197 a piatý rok 129 euro. Čiže ak sme to sčítali a spriemerovali na mesiac, vyšlo nám to 10 euro na mesiac, čo je približne ako možno 3 piva v tejto reštaurácii, čiže naozaj veľmi cenovo dostupná údržba a servis vozidla Dacia Sandero. Takisto sa využívajú využíva rád dovolenou cenovou ACE, čiže takisto je cenovo dostupnejší.
No a určite najzaujímavejšia, alebo jedna z najzaujímavejších informácií sú ceny. Základná verzia Access s motorom 1,2 litra, 16,75 koní, ktorému pribudol proti súčasnému Sanderu posledňovač riadenia ESP, delené sedadlo na 1/3, 2/3 a má 4 airbagy, či už zimu pribudli, stojí presne toľko isto, ako stálo doteraz Sandero, 6490 eur. Verzia s klimatizáciou, ktorá bude, ako som spomínal, najpredávanejšia, s motorom 1,2, 16,75 koní, tej pribudlo proti súčasnému Sanderu radio MP3 s USB vstupom a Bluetooth, ESP a airbagy naviac, čiže má takisto 4, stojí 7690 eur. A verzia z tebo je Arctica, čo je nová verzia, s motorom 0,9 TCR, 90 koní, ktorá má naviac oproti Sandero Stepway, ktoré mali byť teraz ESP, tempomat, kožený volant, výškový nastaviteľný volant, výškový nastaviteľný sedadlo vodiča a dva airbagy, 209 490 eur. Takže toľko, v krátkosti predstavím nového Sandera a Sandero Stepway. A teraz, ak máte nejaké otázky, tak vám to môžem vyskúsiť, ale nemám to slovo.